Takže ahojte, vítajte opäť pri našej ďalšej pondelkovej meditácii. Tí, ktorí už vieme, ktorí s nami meditujete už dlhšiu dobu, pravidelne, tak môžeme si rovno zdvihnúť našu vnútornú energiu, ktorú nazývame kundalini, alebo Tao, alebo vnútorná energia, kto ako chce. Dvíhame si vnútornú energiu a dáme si ochranný energetický obal. Čiže ľavá ruka je pasívna, pravá ruka je aktívna. Vnímame oblasť našej chrbtice od spodku až po vrchol hlavy. Tí, ktorí už meditujeme dlhšie, tak môžeme vnímať, ako pozdĺž našej chrbtice stúpa taká jemnučká sila, ktorá niektorým z nás aj prirodzene vystiera chrbát. A teraz ochranný energetický obal. Máme 7 energetických centier, ktoré sú na úrovni našich nervových pletencov alebo žliaz s vnútorným vylučovaním, ktoré ich riadia, čiže centrá našeho nielen nervového, ale aj endokrinného systému. Tam sa nachádzajú naše tzv. Čakry alebo kolesá. V doslovnom preklade zo sanskritu sú to kolesá, ktoré rotujú. A tieto kolesá vlastne potom riadia aj naše hrubohmotné telo, čiže energetický systém riadi náš nervový a potom endokrinný systém. Môžeme si dať naše ruky smerom k zemi. Zavrieme si oči, zhlboka sa párkrát nadýchneme a poprosíme našu vnútornú energiu, aby stúpala. Takže môžeme ju nazývať vnútorná energia, môžeme ju nazývať kundalini, môžeme ju nazývať Tao, môžeme ju nazývať jednoducho matka, lebo je to naša vrodená sila. Môžeme si povedať: energia kundalini, prosím, zostup pozdĺž mojej chrbtice a nech všetko, čo do mňa nepatrí, odíde mojimi rukami do elementu zeme. Tí, ktorí sedíme na stoličke, tak si iba zvesíme ruky k zemi a poprosíme našu vnútornú energiu, aj element zeme, o vyčistenie nášho jemnohmotného, nášho subtilného energetického systému. Niektorí môžeme cítiť, ako teplo odchádza cez naše ruky do zeme. Niektorí cítime také jemné mravenčenie alebo brnenie na končekoch našich prstov, našich dlaní, na oblasti našich dlaní. Vnútorná energia, prosím, odstráň všetko, čo ma ťaží. Všetky obavy, všetko napätie, všetko nervozitu, mentálnu horúčavu. Prosím, odstráň všetko, čo ma ťaží. Dáme si teraz ruky dlaňami nahor na naše kolená a zameriame sa do prvej
čakry, do oblasti, kde sa naše telo spája so zemou, čiže kde sedíme. Tam sa nachádza prvá čakra, ktorá je najdôležitejšia. Zameriame tam pozornosť do tejto oblasti na spodku našej chrbtice a povieme si: vnútorná energia, prosím, vyčisti všetky prekážky proti tomu, aby som mala kvality múdrosti, nevinnosti a čistoty v úmysloch. Prosím, daj mi vnútornú múdrosť. Je to taká kvalita, ktorá by sa dala v preklade preložiť ako zdravý sedliacky rozum, alebo v modernej dobe kritické myslenie, keď nás nedokáže niečo len tak oklamať alebo obiť rožkom, ako sa vraví, ale vieme kriticky myslieť, vieme aj vnímame, cítime, že niečo nie je v poriadku s tým, čo sa nás snaží prehovoriť alebo do niečoho nalákať. Čiže to je tá kvalita tej múdrosti, že vidíme, že cisár je nahý, keď má cisár nové šaty. Takže nenecháme sa len tak oklamať ilúziou tohto sveta alebo ilúziou našej vlastnej mysle. A môžeme pokračovať ďalej k vyššiemu energetickému centru, ktoré máme tuto v oblasti solar plexu. Môžeme si trochu pomasírovať túto oblasť, ale zozadu, na oblasti chrbtice, pri oblasti vlastne solar plexu, ale v chrbtici. A presne tam sa nachádza energetické centrum, ktoré riadi tento solar plexus. Pomasírujeme si trošku aj širšie okolie, môžeme si aj kríže pomasírovať. A robíme to kvôli tomu, aby sme sa našou pozornosťou dostali do svojho vnútra a presne do týchto oblastí, pretože tu sa nachádzajú veľmi dôležité čakry, ktoré keď nie sú vyčistené, tak by nám mohli brániť v našej meditácii. Čiže by sme sa nedostali do stavu svedka, do stavu bezmyšlienkového. Takže môžeme si teraz dať ruky dopredu na naše brucho, nadýchneme sa, tak aby brucho išlo do vonka, keď sa nadýchneme. To sa volá, že bránicové dýchanie, že bránica vytláča brucho do vonka, čiže nádych. A výdych, nádych. A výdych. Opäť nádych. A výdych. Výborne. Môžeme si pomasírovať trošku oblasť nášho brucha. V tomto mieste poprosme našu vnútornú energiu. Matka, prosím, daj mi vnútorný mier. Prosím, daj mi vnútorný mier. Každý z nás ho máme vo vnútri, ale je ukrytý a povedal by som aj, že prekrytý rôznymi problémami, mentálnou horúčavou, nenaplnenými túžbami, plánmi a podobne. Prekrývame to mračnami rôznych plánov a vecí, za ktorými sa ženieme, ale pod tým všetkým vo vnútri, prirodzene, v našej prirodzenosti je vnútorný mier. Ale nedá sa k nemu len tak dostať. Kľúčom k tomuto vnútornému mieru je naša vnútorná energia kundalíny. A ona keď stúpa zo základu našej chrbtice smerom nahor, tak postupne ako keby odomýka tie kvality a
tie poklady, ktoré sú ukryté v týchto energetických centrách. Čiže momentálne sme pri našej tretej čakre a v tomto mieste tým pokladom, ktorý môžeme získať, je vnútorný mier. Čiže vnútorná energia kundalíny alebo matka, prosím, daj mi vnútorný mier. Teraz si prenesieme ruku trošku nižšie na oblasť tam, kde je naša pečeň, alebo trošku nižšie, kde sa naša pravá noha stretáva s našim trupom. A tu si povieme, opäť poprosíme, Matka, daj mi čistú pozornosť. Dovol mi byť silnejší ako myšlienky a mať čistú pozornosť, ostrú, chladnú, ničím nerušenú pozornosť tam, kde my chceme. Dobre, dáme si teraz ruku na naše srdce. Tu si povieme, ja som vnútorná, ja som, áno, vo svojom vnútri sme. A keď si povieme afirmáciu, tak povieme, ja som duchovná bytosť. Nie som toto telo, nie som táto myseľ, ale som duchovná bytosť. Poprosíme vnútorná energia kundalíny, prosím, dovol mi spojiť sa so svojím duchom. Dovol mi splynúť so svojou duchovnou bytosťou a nebyť oddelený ako myseľ, ale splynúť s mojou duchovnou bytosťou. Teraz dáme ruku na naše čelo, to si povieme, opäť afirmáciu. Odpúšťam všetkým všetko, aj sebe. Odpúšťam všetkým všetko. Vo všeobecnosti robíme to ako afirmáciu, čiže nepremýšľame nad jednotlivými ľuďmi, ale povieme si, odpúšťam všetkým všetko, aj sebe. Odpúšťam a zabúdam a hlavne zbavujem sa tohto bremena. Výborne. A dáme si ruku na vrchol hlavy. Pomasírujeme, proste vypneme dohora a tu, teraz v tomto bode, to je najvyššia čakra, ktorú máme vo svojom tele. Nazýva sa Sahasrara alebo korunná čakra a riadi všetky ostatné a riadi aj celý náš energetický systém. A čo je dôležitejšie, je tu že tu sa odohrá naša yoga, naše spojenie. Čiže tu poprosme vnútorná energia kundalíny alebo matka, prosím, daj mi spojenie, daj mi moju jogu. Pretože yoga v preklade znamená spojenie.
Výborne. Zdvihneme ruku trošku vyššie nad vrchol našej hlavy, možno že 5 alebo 10 cm. Hľadáme miesto, z ktorého vnímame vystupovať jemný, chladný vánok energie. Možno, že ho cítime aj na druhej ruke. Položíme si obe ruky späť na kolená. A teraz, čo budeme robiť, je iba, že budeme pozorovať, čo cítime, čo vnímame. A toto samotné pozorovanie, také nezaujaté ako postoj svedka, nás postupne spolu s našou vnútornou energiou kundalíny nás uvedie do bezmyšlienkového stavu. Ideálne, ak sa nám podarí zamerať pozornosť na vrchol našej hlavy. Výborne. Môžeme si opäť zdvihnúť našu vnútornú energiu rukami, takto. Dať si ochranný energetický obal, čiže bandan. Čiže 3-krát dvíhame. Tí, ktorí ste s nami prvýkrát, tak návody získate z našich starších videí, alebo nám kľudne napíšte. Nájdete ich aj na našom YouTube s rovnakým menom alebo názvom kanálu. Takže 3-krát zdvíhame, 3-krát zaviažeme, hej, nad vrcholom hlavy. A teraz ochranný energetický obal, tam a späť ideme rukou. Máme 7 energetických centier, čiže 7-krát ideme tam a späť. Tak, super. Ešte na záver by som vás chcel pozvať alebo pripomenúť vám, že niekoľkokrát v roku a niekedy sú aj 2-krát v mesiaci
také víkendové akcie, kedy sa stretávame niekde na chate a prejdeme si takým ako keby rýchlo kurzom meditácie, čistenia čakier a vysvetľujeme rôzne techniky, ako si uľahčiť meditáciu, ak nám to nejde. Takže sledujte naše kanály na Instagrame a na Facebooku, rovnako na YouTube, kde budeme dávať vždy novinky, keď sa niečo bude diať. Takže srdečne vás pozývame, snažíme sa držať tieto víkendové akcie na takej low cost báze, aby to bolo čo najlacnejšie, aby sa každému podarilo prísť, kto má záujem na sebe pracovať. Takže sledujte nás pravidelne, aby ste mali info o ďalšej akcii, ktorá sa koná v najbližších dňoch, mesiacoch. Takže budeme radi, keď vás tam uvidíme a to je z mojej strany všetko. Bolo mi cťou. Namaste, lúči sa Roman. Ahojte.